Taliansku motorku spoznáš tak, že na bočáku na voľnobehu pod tebou vibruje zem a že nie vždy všetko na tej motorke funguje úplne správne. Toto všetko Vestovka spĺňa. Čaute motorradiaci, vítajte pri záverečnom videjku k tejto Moto Guzzi V100, ktorú sme mali požičanú na celú sezónu. Aký je fundament značky Moto Guzzi, respektíve čo všetko museli vývojári vtesnať do tejto V100-ky, som už x-krát opakoval pri predošlých videách s V100-kou alebo pri mojej návšteve priamo vo fabrike a múzeu Moto Guzzi v talianskom mestečku Mandello de Lario. Isté však je, že Taliani už nemohli odkladať príchod nových technológií. Moto Guzzi prišla s novým kvapalinou chladeným motorom, po prvý raz so semiaktívnym podvozkom a do motocyklového sveta priniesla prvenstvo v podobe adaptívnej aerodynamiky. Tieto krídelka po bokoch nádrže sa elektronicky otvárajú nad určitú rýchlosť, prípadne ich môžeš mať otvorené stále alebo aj stále zavreté. Zároveň aj toto plexi je elektronicky ovládateľné a nájdeme vo V100-ke aj kopec elektroniky, ktorá u Moto Guzzi predtým nikdy nebola. Toto všetko definuje novú V100-ku. Úplne novú voňavúčku V100-ku sme si preberali začiatkom tejto sezóny, vtedy mala najazdených iba nejakých 7 alebo 8 tých fabrických kilometrov a celý ten 1500 kilometrový zábeh sme na nej absolvovali presne tak, ako je to popísané v užívateľskej príručke, respektíve aké sú naše vedomosti o tom, ako má správny zábeh vyzerať. Toto sme naozaj poctivo absolvovali. Potom sme na nej išli niekoľkokrát do Čiech, nespočetne veľakrát do Rakúska, až sme ju záverom tejto sezóny porovnali s 5 ďalšími strojmi v našom veľkom alpskom porovnávacom teste. Rovno poviem, že sme rátali s tým, že tých kilometrov bude najazdených o niečo viac, ale začiatkom sezóny na nás veľmi zabrzdilo to nepekné počasie. Nie, že by sme nevedeli jazdiť v daždi, ale jednoducho oveľa ťažšie sa nám vtedy nakrúcajú videá a oveľa ťažšie sa nám testujú motorky, takže toto nás naozaj zabrzdilo. Je úplne jasné, že takéto dlhodobejšie testy nám dávajú oveľa viac možností na to, aby sme na motorke objavili nejaké skryté minusy, úplne také detailiky, ku ktorým sa nedostáva, že úplne každý deň, alebo zároveň aj nejaké ďalšie plusy, ktoré nie sú úplne zrejmé na prvý pohľad. Môžeš si byť istý, že na tejto V100-ke sme to všetko poctivo odpracovali, dali sme si na tom záležať, žmýkali sme ju odpredu, odzadu a nenechali sme nič na náhodu. Ešte v rýchlosti pripomeniem, že my máme na test verziu S, ktorá sa od základu odlišuje najmä semiaktívnym ohlincom a quickshifterom. Rovno poviem, že tento rok som nemal možnosť odviesť sa na tom základnom mechanickom podvozku, ale viem povedať, že tento ohlinc dodáva V100-ke až milimetrovo presnú ovládateľnosť. Máme naše S-ko nabuchané v plnej výbave, máme tu tým pádom vyššie plexy, máme tu padáky s hmlovkami a máme tu 3 kufre. Chýba v podstate iba vyhrievané sedlo, ale to by nebolo takéto pekné hnedé. Naozaj táto hnedá farba a tento tvar sedla sa sem veľmi hodia. V100-ka je veľmi dôležitý a výročný model pre Moto Guzzi a tá hnedá farba ku nej jednoducho patrí. K novému motoru naozaj len z rýchlika, on má 115 koní a 104 Nm, je chladený kvapalinou. V100-ka roluje na 17-palcových kolesách, vzadu máme 190-ku. Toto je čistokrvný roadster. Nebudem nejako extra chodiť okolo horúcej kaše a rovno sem vysypem všetky minusy, ktoré sme na V100-ke počas tejto sezóny našli. V100-ka je naozaj pomerne dosť dlhá motorka. Ja už pri jazdách tých predstavovacích okolí fabriky som si hovoril, že asi tá motorka potrebuje viac kilometrov alebo viac času na to, aby bola trošku podajnejšia. Potom som si to hovoril aj pri tomto kuse, že pravdepodobne po zábehu alebo niekoľko tisíc kilometrov po zábehu, že to bude lepšie, ale nie. Tá tuhosť nie je spôsobená podvozkom, ten je síce tuhý, určený na taký naozaj že kvalitný asfalt, najmä na západ od nás, ale je pravdepodobne spôsobená rozložením hmotnosti, inak tá je 233 kg pohotovostných a to ťažisko je pomerne dosť nízko. Napriek tomu budeš mať na V100-ke pocit, že je to oveľa ťažšia motorka, najmä niekde pri nejakej manipulácii na parkovisku alebo v nízkych rýchlostiach v premávke. Budeš škrípať zubami, zároveň V100-ka má pomerne uzučký ride, čiže niekde sa budeš otáčať na 100-krát, naozaj na 100-krát. Toto je niečo,
čo ti V100-ka určite nebude uľahčovať. Zároveň počas jazdy je veľmi tuhý aj quickshifter. Jednoducho, ja chápem, že V-čkový dvojvalec, tam je veľmi ťažké spraviť jemnúčký quickshifter. Moto Guzzi možno ani ho tam nemusela dávať, pretože tie rany v prevodovke a tie dlhočízne chody, to je naozaj typické Moto Guzzi a bez toho quickshiftera sa na tom jazdí dokonca aj lepšie. Viem si predstaviť, že pri vývoji V100-ky sa hádali dva tábory. Jeden bol ten modernejší z Piaggio Group, čo je koncern, po ktorý patrí aj značka Moto Guzzi, a ten druhý tábor, ten konzervatívny, to boli tí šediví detkovia z fabriky Moto Guzzi, čo už dlhočízne 10 ročia jazdia na Moto Guzzi a chceli tam ponechať naozaj také tie typické Moto Guzzi prvky. Ja rozumiem tomu, že museli do tohto modelu vtesnať naozaj aj budúcnosť, aj minulosť, len neviem celkom presne, či sa Moto Guzzi podarilo dobre odhadnúť pomer medzi tou budúcnosťou a minulosťou. Jednoducho, možno sa mohli viac zamerať na tú budúcnosť. Som si istý, že všetky ďalšie modely, ktoré prídu s týmto motorom, budú oveľa viac načrtávať tú ďalšiu budúcnosť a že budú o niečo poddajnejšie než V100-ka. S jazdou súvisí aj spotreba. Na V100-ke ma prekvapilo, že už v zábehu bola celkom vysoká. My sme vtedy mali 6,5, keď v zábehu na nej jazdíš naozaj pomaly a my sme ho dodržiavali. Tá nádrž má 17 litrov, to znamená, že ak tam máš nejaké 4 litre rezervu, tak ti zostáva 13 litrov. Pri 6,5 spotrebe to znamená, že rezerva sa ti rozsvieti už pri nejakých 200 km, ale zažil som, že sa mi rozsvietila aj už pri 180. Naozaj, ja chápem, že Moto Guzzi chcela zachovať túto nízučku líniu, toto je na nich veľmi, veľmi typické, že majú takúto sploštenú nádrž, ale ak by ju potiahli o niečo vyššie, tak by ten objem nádrže mohol byť vyšší a zároveň by bol väčší aj dojazd. Toto pravdepodobne bude v ďalších modeloch doriešené. Nám potom neskôr tá spotreba klesla, teraz mi to ukazuje 5,7, ale stále je to okolo tej 6 alebo nad 6, čo sa mi zdá trošku na nový motor, ktorý už je pripravený aj do budúcnosti, trošku dosť. Ďalšie minusy, ktoré sme našli, by som zaradil do kategórie také, že statusové alebo estetické. Ak si pozrieme už len tento zadný nosič, on naozaj má také typické Moto Guzzi tvary, je rúrkový, oceľový, zváraný, ale na V100-ku ako taký dôležitý a výročný model by sa hodil nádherný, hliníkový, odlievaný, dizajnový nosič. Naozaj toto niečo na V100-ku vyzerá potom, že to dorábali v Moto Guzzi na poslednú chvíľu. Chápem, že tie predné padaky rúrkové môžu byť, krásne to je oceľové, ale túto vzadu mal byť krásny hliník v tej farbe, ako je motor, a bolo by to všetko oveľa, oveľa krajšie. Zároveň počúvaj toto. Ten kufor, jednoducho hrkoce, nie len keď je prázdny, aj keď sú v ňom nejaké veci hrkoce, je to počuť najmä pri manipulácii niekde na parkovisku alebo niekde pred hotelom na nejakej akcii a podobne. A myslím si, že takéto zvuky by sa na motorke za tieto prachy a s touto výbavou vyskytovať nemuseli. No a posledná vec, taká naozaj veľmi, veľmi zvláštna, súvisí s tým, že tuto niekde pod nádržou nám začal vytekať benzín. Deje sa to iba vtedy, keď je motor teplý a ten benzín pomaličky ako steká a vyparuje sa, pretože jednoducho to teplo od motora ho vyparuje, tak nám tu necháva naozaj škaredé flaky na prevodovke, na konzole odstupačky, na držiaku, bočaku a tak ďalej. A nie len to, že tie flaky vyzerajú ako nejaké exkrementy, ale ešte k tomu všetkému V100-ka potom aj páchne. Naozaj ona páchne, aj keď stojí niekde na parkovisku, že to znamená, že nie je v garáži, ale vonku, v exteriéri, tak aj vtedy ju dokážeš cítiť, jednoducho páchne po takom spálenom benzíne. Predpokladám, že toto je niečo, čo sa vyskytlo iba na našom kuse. Ja to musím odviesť do servisu, nech chalani pozrú, ale tiež si viem predstaviť, že by takéto niečo sa nemuselo vyskytovať na motorke za takéto prachy. A posledné minusy sú také, ktoré dokážu byť nepríjemné v takom praktickom, každodennom využívaní V100-ky. Tento kľúč Moto Guzzi je naozaj veľmi pekný, zubatý, maličký, sám o sebe je veľmi fajn, ale spínačka je pomerne dosť utopená a dosť predu a často sa zadrháva, najmä keď chceš zamknúť riadidla alebo potrebuješ zapnúť, vypnúť zapálko, tak niekedy sa to zvykne zadrhnúť a nie je to úplne celkom také príjemné. A čo je potom ešte viac trošku lezúce na nervy, je tankovanie. Moto Guzzi sem dalo takú plastovú obrubu, ktorá má otvor na tankovaciu pištoľ. Presne dá sa povedať, že presne taký veľký je ten otvor, ako sú tie tankovacie pištole.
To znamená, že keď tankuješ dovnútra, tak cez zopár máličko milimetrov sa snaží všetok ten vzduch, ktorý je vytlačený z nádrže, dostať von, bere zo sebou kvapky a niekedy zo sebou zoberie naozaj aj veľké množstvo benzínu a celé ti to tuto takto vyšprcne, alebo to máš aspoň oprskané. To dokáže byť naozaj nepríjemné. Jednoducho tú pištoľ potom musíš zdvihnúť vyššie alebo pomalšie tankovať. Tá nádrž má 17 litrov, čiže si tam potom chvíľočku aj počkáš na tej pumpe. Ale toto sú naozaj všetky minusy, ktoré sme na Vestovke počas tejto sezóny našli. No ale plusy Vestovky každopádne prevážia to všetko, čo som doteraz spomínal, na čele s týmto novým motoriskom. Ten je neskutočne dobrý. Naozaj potiahne si v nízučkých otáčkach, potiahne si vo vysokých, dokáže byť športový, dokáže byť taký čoproidný, má dobrý zvuk. My tu máme sériový lauf, ale chcel by som sa dožiť dňa, kedy by som Vestovku počul s nejakým kompletným systémom od Mistralu. Napriek tomu, s týmto som veľmi spokojný. Napríklad, keď v nízkych otáčkach pridáš plyn, To bublanie a to všetko, čo ide zozadu, to je neskutočne nádherné. Zároveň Moto Guzzi V100, keď ide v takých vyšších rýchlostiach, povedzme nad kilečko, sú dobré zákrutky s dobrým povrchom, tak ona sa vtedy cíti naozaj skvele a všetko to dáva späť jazdcovi, naozaj pôsobí rovno na jeho srdce. To je presne tá zhmotnená, taká tá motorkovosť, ten zvuk motora, ako sa dobre tá motorka cíti za určitých podmienok, ktoré naozaj diktuje V100, to je niečo, čo ten jazdec potom večer, keď príde, odstaví tú motorku do garáže, sadne si doma a spraví si kávu. To je niečo neopísateľné, nádherné. A potom s V100 dostávaš aj obrovskú dávku netuctovosti. Jednoducho, kamkoľvek prídeš, môžeš si byť istý, že tam nebude stať ďalších 5 V100. A čo je úplne najpodstatnejšie, dostávaš členstvo v exkluzívnej rodine Moto Guzzi. Naozaj V100, stavím sa, že sa vypýta do toho Talianska, vypýta sa naspäť do Mandello de Lario, aby ti ukázalo, odkiaľ pochádza. Naozaj to je niečo, čo ťa potom bude ona infikovať takým tým talianským štýlom. A naozaj je to niečo, čo pôsobí brutálne na motorkové srdce. Cena základnej verzie V100 začína na 15 700 eurách, S-ková verzia potom štartuje na 18 000 eurách. Tento náš kús, ktorý sme mali počas celej sezóny, je potom drahší o tú všetku výbavu, ktorú tu máme nabuchanú. Spomínam to najmä preto, že sa mi zdá, že Moto Guzzi možno trošku tú cenu nadstrelila. Ja chápem, že je to dôležitá novinka a nemôžu hneď prísť nejakými nízkymi cenami, ale s ohľadom na konkurenciu je to možno trošku vyššia cena. BMW R1250 RS, Honda NT1100 alebo v určitých prípadoch aj Suzuki Katana sú podstatne dostupnejšie motorky a treba povedať, že sú aj o niečo flexibilnejšie a praktickejšie. Ďakujeme oficiálnemu importérovi motocyklov značky Moto Guzzi, spoločnosti Faber Moto, že nám V100 takto na celú sezónu požičali a motoradiaci díkesku aj vám, že sledujete naše videá. Klikni si aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne naše ďalšie video neuniklo. Uvidíme sa niekde na cestách alebo pri ďalšom videu. Zatiaľ sa maj. Čaves!